chcela by som poinformovať rodičov, čo sa týka aj prevádzky materskej školy od septembra 2018. Takže začiatok prevádzky materskej školy sa bude od 3. septembra. Poprosíme rodičov, aby deti priniesli deti najneskôr do 8. hodiny. Prevádzka sa začína o 6. a končí sa o 16. hodine, takže o 16. najneskôr deti, aby si prevzali z materskej školy. No a čo sa týka zmeny, ktorá bude v tomto školskom roku, takže bude ináč prevádzka, čo sa týka malej triedy detí E, takzvaných dvoj-trojročných, ktoré budú premiestnené alebo umiestnené na pracovisko elokované triedy Petra Jilemnického. A tieto deti tam budú dočasne premiestnené, ale prevádzka je tá istá ako na ulici Andreja Sládkoviča. Je to vlastne riešenie dočasné z toho dôvodu, že sa začne už v blízkej dobe s rekonštrukciou materskej školy a pôvodné priestory sa museli vypratať, aby sa tam mohlo začať pracovať. Je to vlastne riešenie nutné, nedalo sa to iným spôsobom vyriešiť, takže poprosíme rodičov, aby to pochopili. Dňa 30. a 31. augusta nebude v prevádzke ani materská škola elokované pracovisko na ulici Petra Jilemnického z dôvodu prípravy nového školského roka, takže začne sa tam tiež od 3. septembra a tieto dva dni poprosíme rodičov, aby si nejako tie deti zaistili, kde si ich dajú. Zoznamy deti budú vyvesené v materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča 30. augusta. Budú tam vlastne zoznamy všetkých tried, aj z elokovaného pracoviska na ulici Petra Jilemnického, takže môžu si rodičia prísť pozrieť. Čo sa týka toho, čo deti potrebujú do materskej školy, všetko si nájdu rodičia na web stránke materskej školy. Takže to sú asi také základné informácie a všetko ostatné sa dozvedia konkrétne na triedách, keď prídu deti v prvý deň do materskej školy. Takže to sú také asi základné informácie. A čo si popriať na záver, pretože tento školský rok bude taký náročnejší pre nás, pre všetkých, takže určite veľa ústretovosti, tolerancie a trpezlivosti vás poprosím a všetky bližšie informácie, čo sa budú týkať konkrétnych zmien, tak sa vždy rodičia včas dozvedia, aby to bolo k spokojnosti nás všetkých. Ďakujem. Milí naši žiaci základnej umeleckej školy, mám pre vás veľmi smutnú správu, končia sa nám letné prázdniny. Ale zároveň mám aj vynikajúcu správu, začína nový školský rok a my tu v základnej umeleckej škole sa na vás opäť tešíme, takže začíname v pondelok 3. septembra. Sme tu od 8. hodiny do 1. a v tomto čase si prídite zadeliť rozvrh, dohodnúť sa na hodinách s vašimi triednymi učiteľmi. My všetci tu, učitelia, sa na vás tešíme v hudobnom odbore, vo výtvarnom odbore, v literárno-dramatickom odbore a takisto v tanečnom odbore, kde budeme mať novú pani učiteľku Romanku Danišovú, ktorá sa na vás tiež veľmi teší. Takže žiaci z minulého školského roku ste všetci vítaní a takisto aj noví žiaci, ktorí sa k nám chcete ešte dodatočne prihlásiť, nie len do tanečného odboru, ale aj do výtvarného, hudobného a literárno-dramatického, tak pre vás ešte budeme robiť špeciálne dodatočné prijímacie skúšky, ktoré sa budú konať na budúci týždeň, teda 11. septembra v utorok v čase od 13.00 do 17.00 tu v základnej umeleckej škole. Stačí len vyplniť elektronickú prihlášku, ktorú nájdete na našej stránke www.zuzzarnovica.sk, vyplniť ju, odoslať, vytlačiť, podpísať a prísť ňou sem na skúšky, ktoré sa budú teda konať v utorok od 1.00, od 13.00 do 17.00. A v tomto čase sme tu takisto pre vás, pre tých, ktorí chcú k nám ešte sa dodatočne prihlásiť. Všetky ostatné informácie nájdete na tejto našej stránke zuzzarnovica.sk. No, tešíme sa na vás, užite si ešte tento posledný týždeň prázdnin a vidíme sa 3. septembra. O niekoľko dní sa nám skončia horúce letné prázdniny a začne nový školský rok.
Samozrejme, nový školský rok začína aj Centrum voľného času Žarnovici svojou ponukou zaujímavých útvarov na školský rok. Zaujímavé útvary v podstate v našom zariadení, tie, ktoré fungovali aj v minulosti, aj v minulom školskom roku, budú fungovať aj ďalej, čiže všetky fotbalové zaujímavé útvary od predprípravky až po dorast. Potom to bude zaujímavý útvar karate pre začiatočníkov a pokročilých, zaujímavý útvar kolky pre začiatočníkov a pokročilých, samozrejme backbinton, pohybové hry. Chceli by sme v športovej oblasti otvoriť nový zaujímavý útvar, a to atletiku pre žiakov prvého stupňa a takisto aj nový zaujímavý útvar stolný tenis. Samozrejme, čo sa týka umeleckej časti, tak tam takisto bude pokračovať zaujímavý útvar moderný tanec pre žiakov druhého stupňa základnej školy. Takisto nám bude fungovať prvosienka pre tých úplne najmenších a potom pre tých, ktorí už prvosienku v minulom školskom roku navštevovali. Samozrejme, naše zariadenie vám ponúka aj jednorazové vstupy, a to zumba, step aerobik, a samozrejme aj jednorázový vstup do fitness centra v našom zariadení. Určite ste už zahliadli, že naše zariadenie sa presúva do nových priestorov, do základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici, do pavilónu ABC na prvý stupeň. Zatiaľ však sa nachádzame v štádiu sťahovania, a keď už Centrum voľného času bude kompletne sídliť na novej adrese, to vás budeme včas informovať, samozrejme aj prostredníctvom plagátov a takisto aj prostredníctvom televízie Panorama. Chcela by som ale poprosiť všetkých, ak by mali nejaké zaujímavé podnety na novootvorenie zaujímavých útvarov, ktoré tu ešte neboli, alebo prípadne ktoré boli a zanikli, radi vaše nápady, postrehy, budeme zdieľať s vami, samozrejme, v Centre voľného času. Tešíme sa na vás. Ďakujem. Vážení diváci, úvodom by som vás chcel informovať, že od 1. augusta máme na oddelení novú pracovničku, a to inžinierku Ivanu Kupčiovú, ktorá skončila ako najúspešnejšia v prijímacom konaní. Nie však celkom novou pracovničkou, pretože do 30. júna tohto roku rok a pol pracovala na úseku kancelárie primátora. Počas prijímacieho konania sme sa od uchádzačov dozvedeli množstvo informácií, ktoré sa budeme samozrejme v rámci našich možností aj snažiť využiť. Uvediem napríklad len požiadavku, aby príchod Mikuláša v Žarnovici nebýval deň pred Mikulášom, ako bývalo dosiaľ takým tradičným zvykom, ale v sobotu, aby sa ho mohlo zúčastniť teda aj viac ľudí. No a vzali sme to za svoje, že urobíme prieskum, v ktorom sa vyjadríte, či teda tohtoročný konkrétny termín príchodu Mikuláša bude tradične, to je v stredu 5. decembra, alebo už 1. decembra v sobotu, alebo až ďalšiu sobotu 8. septembra. Teraz si vás dovolím pozvať na nastávajúce kultúrno-spoločenské podujatia. Tým najbližším, a to už v tento utorok 28. augusta, bude spomienka na 74. výročie Slovenského národného povstania. Túto významnú udalosť si pripomenieme najskôr o 13:15 reláciou v Mestskom rozhlase a následným položením vencov a kvetov pamätníku na námestí Slovenského národného povstania. Večer od 19:30 to bude vatra Slovenskému národnému povstaniu, ktorá sa už po tretí krát bude konať na Kalvárii, a to aj vďaka ústretovosti Farského úradu v Žarnovici. Organizátorom VATRI k Slovenskému národnému povstaniu je základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, mesto Žarnovica, miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovica, jednota dôchodcov Slovenska, základná organizácia Žarnovica a dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica. Účastníci si budú môcť za symbolický poplatok, teda 1 euro, opäť pochutnať na hasičskom guláši. Čas pri vatre bude aj tento raz spríjemňovať spevácka skupina Prameň. Samozrejme, že budete si môcť opiec aj zásoby,
ktoré si donesiete. Snáď nám vyjde aj, alebo bude prijať aj počasie. Nezadržateľne sa blíži termín najväčšieho podujatia v tomto roku v našom meste, a to sú dni mesta, ktoré budú v piatok 7. septembra a sobotu 8. septembra. Ich súčasťou bude tradičný žarnovický jarmok a v sobotu tekvičiarsky blší trh. Počas oboch dní si budú môcť záujemci vyraziť tentoraz žarnovický dukát. Snažili sme sa opäť pripraviť bohatý kultúrny program, a to tak, aby sme uspokojili všetky vekové skupiny i čo najviac žánrových. Uvediem len stručne jednotlivé vystúpenia a aktivity. V piatok Huncut Gašpar, študenti Strednej odbornej školy Žarnovica, občianske združenie Laura, Prameň, Základná umelecká škola Žarnovica, D-Band, Šarišanci, BB Country, Limetka, Lukáš Adamec a Nerieš. V sobotu Sníček Hugo, Party Hry XL, Dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica, dýchová hudba Vozokanka, spevácka skupina Prameň, Sofia Králiková, sestry Bacmaňákové a kapela Zbojná, Old School Brothers, Abba Slovakia Tribute, Quadro a Timo Rajnoha a Arkon. Podujatie je realizované s finančnou podporou Banskobystrického samosprávneho kraja, ale aj touto cestou patrí veľká úprimná vďaka všetkým sponzorom. Program podujatia je na stránke mesta, bude na plagátoch, v Žarnovickom mesačníku, v mestskom rozhlase je vysielaná opakovane relácia, trvajúca viac ako 8 minút. To znamená, že všetci záujemcovia by sa o tomto podujatí mali včas a v dostatočnom rozsahu oboznámiť. Takže veríme, že sa tohto najväčšieho, tohtoročného podujatia v našom meste zúčastní veľké množstvo, a to nie len občanov z nášho mesta, ale i z blízkeho i ďalekého okolia a veľa náhodných návštevníkov. Tešíme sa na vašu účasť. Všetkým želám krásne prežitie posledných dní prázdnin a letných dovoleniek. Ďakujem za pozornosť. Končia sa prázdniny a blíži sa 3. september, začiatok nového školského roku. Počas letných prázdnin prebehla na škole bežná úprava a príprava tried na nový školský rok. Žiaci 1. stupňa budú opäť umiestnení v pavilonoch ABC, okrem 4. ročníkov, ktoré budú v prístavbe hlavnej budovy školy. Žiaci 1. stupňa sa budú učiť v 11. triedách. No a konkrétne otvárame 3 triedy 1. ročníka, kde budú triednymi učiteľkami pani učiteľka Suchá, Zacharovská a Lubica Gulašová. Na 2. stupni sa žiaci budú učiť v hlavnej budove školy a v prístavbe hlavnej budovy školy. No a otvárame 2 triedy 5. ročníka, kde budú triednymi učiteľkami pani učiteľka Durčáková a pani učiteľka Miroslava Cenderská. Zoznamy žiakov 1. a 5. ročníka budú visieť na hlavnej budove školy aj na pavilonoch ABC od 30. augusta, teda od štvrtku. No a čo sa týka slávnostného začiatku školského roku, slávnostný začiatok školského roku bude 3. septembra o 8. hodine ráno pred hlavnou budovou školy. Tak ako každý rok začíname pred hlavnou budovou školy. No, v tento deň si pôjdu do tried iba žiaci 1. ročníka a 5. ročníka. Rodičia 1. ročníka môžu svoje deti prihlásiť do EŠKD a do školskej jedálne. Prevádzka školskej jedálne a školského klubu detí bude od 4. septembra. No a od 4. septembra sa začne riadne vyučovanie. Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica by som chcel pripomenúť, že už máte iba jeden týždeň do konca augusta na to, aby ste mohli hlasovať v ankete Mládežník roka 2018. Hlasovať môžete v 4 kategóriách, a to kultúra, hudba, šport a fotograf, a hlasovať môžete v mestskej knižnici alebo na internete. Hlasujte, pretože každý hlas sa počíta, je to stále veľmi tesné, a práve vďaka vám vyberieme 4 najlepších mládežníkov, a spomedzi tých 4, ten, ktorý bude mať najviac hlasov, sa stane absolútnym mládežníkom roka 2018. Samotné výsledky sa dozviete na slávnostnom vyhodnotení, ktoré sa uskutoční v piatok 12. októbra v Kultúrnom dome.
Taktiež by som vás chcel ešte aj ja pozvať na Dni mesta, pretože ako Mládežnícky parlament tam určite budeme tento rok.